Vážení diváci, mesto Žarnovica a Speedway klub Žarnovica vás pozývajú na večer prochej dráhy, ktorý bude už túto stredu 27. novembra o 17. hodine v spoločenskej sále Kultúrneho domu v Žarnovici. Bude to stretnutie a beseda Martina Vaculíka s fanúšikmi na rôzne zaujímavé témy a isto sa od neho dozviete viaceré novinky, a to nielen z plochej dráhy. Nebude chýbať ani ďalší hosť, primátor mesta Kamil Danko, ktorý predstaví zaujímavý projekt súvisiaci s mestským športovým areálom v Žarnovici. O dobrú atmosféru sa postará aj žarnovická hudobná skupina Drive. Aj touto cestou vás mesto Žarnovica pozýva na kultúrno-spoločenskú akciu venovanú pamiatke 121. výročia narodenia básnika Jána Smreka. Toto podujatie bude už v tento piatok, teda 29. novembra o 17. hodine v spoločenskej sále Kultúrneho domu v Žarnovici. Na plátne uvidíte časti z jeho života, vystúpi umelec, básnik, spevák Džuky z Ružomberka, recitovať bude Lubomír Scherhaufer a program spestria aj žiaci Základnej umeleckej školy v Žarnovici. Milé deti, rodičia i starí rodičia. Vo štvrtok 5. decembra vám netradične zavíta Mikuláš a slávnostne rozsvietí vianočný stromček v meste. Už sa na vás všetkých veľmi teší, teší sa najmä na vás, milé deti. A to nie len on, ale aj anjel s čertom. Mikuláš si pripravil pre vás sladké prekvapenie a budeme mať aj stánok s teplými nápojmi, aby nám nebola zima. A možno nám Mikuláš s pomocníkmi prinesú i sneh. Samotné podujatie začne na tradičnom mieste, parčiku na ulici Andreja Sládkoviča o 16.30, ale stánok s teplými nápojmi tam bude už od 14. hodiny. V programe vystúpia i deti z materskej školy a centra voľného času. Milé deti, ak už máte priania k Vianociam spísané, pokojne ich prineste a Mikuláš ich všetky posunie vyššie. Mesto Žarnovica a volejbalový oddiel Mestského telovýchovného klubu Tatran Žarnovica pozývajú na volejbalový turnaj 5. ročník memoriálu magistra Stanislava Bielika, ktorý bude v sobotu 7. decembra od 16.30 v telocvični Základnej školy Žarnovica. Občerstvenie je zabezpečené. Želám všetkým krásne dni predsviatočného obdobia. Do konca kalendárneho roku 2019 naše zariadenie organizuje ešte dve súťaže pre žiakov základných škôl. A to 27. novembra v stredu organizujeme v Centre voľného času okresnú olympiádu slovenského jazyka a literatúry pre žiakov 8. a 9. ročníkov základných škôl. A o deň neskôr vo štvrtok v učební technickej výchovy na základnej škole na ulici Frania Kráľa organizujeme okresné kolo technickej olympiády pre žiakov 5. až 9. ročníka základných škôl. To je, čo sa týka organizácie okresných športových a olympiád na tento kalendárny rok všetko. Ešte by som ale chcela dať opäť do povedomia činnosť našich zaujímavých útvarov. Na športovom oddelení je to futbal pre chlapcov od predprípravky až po dorast. Potom je to zaujímavý útvar karate, kolky, pohybové hry pre deti materskej školy a detská atletika pre deti základných škôl, no a samozrejme spolok extrémnych športov. Z kultúrnych zaujímavých útvarov je to moderný tanec, zaujímavý útvar mažoretky a prvosienka. Do týchto zaujímavých útvarov sa môžete prihlásiť kedykoľvek počas celého školského roka. Chcela by som ale povedať, že členovia našich športových zaujímavých útvarov sa svojou činnosťou môžu prezentovať v rámci okresu, kraja, ale aj na celoslovenskej pôsobnosti v rôznych športových súťažiach, kde reprezentujú hlavne seba.
potom zaujímavý útvar nášho zariadenia, ktorý navštevujú, samozrejme svoju základnú školu a v neposlednom rade aj mesto Žarnovica. Čo sa týka kultúrnych zaujímavých útvarov, moderný tanec mažoretky Prvosienka. Prvosienka vystúpi 5. decembra na príchod Mikuláša so svojím programom a takisto tieto zaujímavé útvary sa zúčastňujú na kultúrnych akciách a podujatiach nášho mesta a okolia. Čiže srdečne vás vítame. U nás nikdy nie je neskoro prihlásiť sa do činnosti zaujímavého útvaru. Dovolte mi pár vetami vás informovať o práci projektových manažérov v posledných týždňoch. Podarilo sa nám úspešne ukončiť projekt rekonštrukcie materskej škôlky na Sladkovičovej ulici. Potom, ako sme v lete ukončili stavebnú časť a od septembra je škôlka v plnej prevádzke, teraz sme dotiahli celú administratívu a do konca roka očakávame z ministerstva pôdohospodárstva poslednú platbu vo výške približne 55 000 eur. Takisto naďalej pracujeme na projekte integrovanej zdravotnej starostlivosti. Aktuálne prebieha vyhodnocovanie ponúk opakovanej súťaže dodávateľa stavby. Rád by som v tomto momente skonštatoval, že tentokrát prejavilo záujem o súťaž viac záujemcov ako v prvej súťaži a verím, že najneskôr začiatkom budúceho roka budeme mať podpísanú zmluvu s dodávateľom. Ministerstvo zdravotníctva nám v tejto súvislosti už uhradilo približne 33 000 eur, ktoré sme zaplatili za projektovú dokumentáciu a energetický audit. V poslednej dobe sa intenzívne venujeme získaniu ďalších peňažných prostriedkov na rekonštrukciu Horného kaštieľa. Podali sme dve žiadosti o dotáciu na ministerstvo kultúry, ktorých žiadame spolu približne 730 000 eur. A aktuálne tiež pripravujeme ďalší projekt týkajúci sa kaštieľa na tzv. Norské fondy, kde sa tiež pokúsime žiadať finančné prostriedky na komplexnú obnovu. Všetky tieto projekty, ktoré som spomínal, pripravujeme pre mesto Žarnovica, no v novembri sme začali aj s prípravou projektu pre mestský podnik služieb Žarnovica. A ak sa všetko podarí, tak do konca roka by sme chceli podať žiadosť o finančné prostriedky na mobilnú kompostáreň na zhodnocovanie biologicky rozložiteľných komunálnych odpadov. Okrem týchto veľkých projektov sme tento mesiac v spolupráci s našim oddelením kultúry podali aj jednu žiadosť o dotáciu na Banskobystrický samosprávny kraj, kde každoročne žiadame o finančnú podporu Dní mesta. Na budúcoročné podujatie sme tento raz požiadali o 7 000 eur. V tejto chvíli je to odo mňa všetko a ďakujem za pozornosť. Dňoch 5. a 6. novembra žiaci prvého ročníka našej školy absolvovali športové dopoludnie. Išlo o celoslovenské testovanie pohybových predpokladov u žiakov prvého ročníka. Žiaci boli rozdelení do skupín a postupne prechádzali niekoľkými stanovišťami, kde vykonávali rôzne disciplíny a zisťovala sa ich fyzická a pohybová zdatnosť. Tohto testovania sa zúčastnilo 45 prvákov, a to z 1. A triedy 15 žiakov, z 1. B triedy 16 žiakov, z 1. C triedy 14 žiakov. Nie len žiakom, ale aj pedagógom, ktorí boli pri testovaní, sa to veľmi páčilo a aj napriek náročnosti, či už pre žiakov, ale aj pedagógov, zhodnotili túto športovú aktivitu veľmi pozitívne. V týždni od 11. novembra do 15. novembra prebiehala v rámci Slovenska informatická súťaž IVOBOR 2019. V útorok 12. novembra súťažili drobci, teda žiaci 2. a 3. ročníka. Z 2. ročníka sa zapojilo 17 žiakov a z 3. ročníka 28 žiakov. V piatok súťažili štvrtáci a piatáci, teda naši bobríci. Zo 4. ročníka súťažilo 20 žiakov a z 5. ročníka 58 žiakov. Úspešných riešiteľov zverenia v najbližších týždňoch. Ďalej naši žiaci sa zúčastnili športových súťaží, a to v badmintone, kde družstvo dievčat skončilo na prvom mieste, a to v zložení Martina Paštrnáková, Michaela Paštrnáková a Luisa Arvajová. Chlapci skončili na druhom mieste v zložení Matúš Mondr, Lukáš Gejdoš, Adam Štefanča.
Dievčatá postupujú do regionálneho kola, ktoré sa uskutoční v decembri. Potom, že chlapci sa zúčastnili florbalovej ligy na Novej Bani, kde v prvom kole skončili na prvom mieste a v druhom kole skončili na treťom mieste. Dňa 20. novembra prebehlo v rámci celého Slovenska testovanie žiakov 5. ročníka, kde sa overovali ich schopnosti z matematiky a zo slovenského jazyka a literatúry. Tohto testovania sa zúčastnilo aj 55 našich prváčikov, z toho 49 žiakov v rámci intaktných meraní a 6 žiakov so zdravotným znevýhodnením.